Dobrý deň, vítajte pri našom ďalšom inštruktážnom videu. Dnes si ukážeme, ako sa nastreľujú zbrane a čo všetko k tomu budeme potrebovať. Dovoľte, aby som toto celé ukázal. Nachádzame sa aktuálne na 50 metrovej strelnici. Ukážka nastreľovania bude dnes taká názorná. 100 metrovú strelnicu sme mali voľnú. Základ, čo potrebujeme na nastreľovanie, sú pevné bagy, do ktorých upíname zbraň. Môžete využiť samozrejme nejaký nastreľovací stojan. Ideál ale myslieť na to, aby ste používali materiály mäkké, ktorých puška jednoducho pláva, dobre drží, ale aby nebola moc tvrdá, lebo v tom prípade môže zbraň nadskakovať a zase nemusia byť presné. Ďalej, čo potrebujeme, alebo čo naša firma robí alebo ponúka, je aj radarové meranie rýchlosti strely. Tento údaj slúži k tomu, aby sme vedeli vypočítať balistické údaje konkrétne pre vašu pušku. Dnes budeme nastreľovať túto ČZ-ku P27, osadená je meoptou, ktorá má 0,7 klikanie, čiže štvrťmôlové. To znamená, že bude mať 0,7 cm jeden klik. Čiže bude sa na to ťažšie počítať, ale určite to zvládneme. Samozrejme nezabudnite používať ochranné pomôcky ako slúchadlá, štuple do uší, aby si nepoškodili sluch. Strieľame na terč, ktorý má radiánové, alebo teda centimetrové štvorčeky. To znamená, že posun na 100 metroch bude jeden klik. Prvá studená rana môže trošku uchádzať inak. Čiže doporučujem streliť prvú, následne zopakovať druhú. Po zohriati hlavne uvidíte, že ukáže trošku inak. Prvá rana nám dopadla niekde tu na trojky. Druhú máme hneď tu na vedľa. Táto pravá bola ako prvá, toto bola druhá. To je ten rozdiel studenej a teplej rany. Čiže vychádzame z tej teplejšej, čiže budeme sa reálne hýbať o 3 cm, potrebujeme dostať strelu nižšie. V našom prípade, keďže má klik hodnotu 0,7 cm na 100 metroch, máme 50 metrovú hodnotu, čiže potrebujeme raz toľko klikov, ako je reálne tu na. Čiže pri 3 cm budeme potrebovať minimálne 6 klikov dostať strelu dole. Vidíte, ľavo ideme smerom hore, pravo ideme smerom dole. Keďže potrebujeme ísť dole, točíme smer hodinových ručičiek 7 klikov. OK, môžeme vyskúšať kontrolnú ranu. Dobre, ďalšie dve rany sme dostali na okraj čierneho rámčeka. Druhú ranu máme hneď vedľa stredu, ale stále je mimo. Čiže musíme urobiť ešte korekciu o jeden klik. Samozrejme tento efekt sa mohol pridružiť tou zvyšujúcou sa teplotou. Teraz si to ešte prestrelíme raz a uvidíme, či to nastrelenie bude správne. Poslednú ranu sme dostali na úroveň spodného štvorčeka. Ja si myslím, že toto nastrelenie je dobré, nakoľko sa jedná stále o lovecké strelivo. Je povolená tolerancia pre rozstýl toho streliva je zhruba 1 moa, čo znamená nejaké 3 cm na 100 metroch. My sa stále hýbeme okruhu minimálne 1,5 cm, čo aj zodpovedá našej 50 metrovej hodnote, čiže beriem túto pušku za nastrelenú. Čo sa týka ešte balistiky, nameradné hodnoty, čo ukazuje Labradar, máme priemernú rýchlosť 829 metrov za sekundu. Túto hodnotu si zapamätáme, presunieme sa na teplejšiu predajňu, ukážeme si výpočet balistiky a aké sú rozdiely medzi tabuľkami, ktoré ukazuje výrobca. Zásadné údaje, ktoré budeme potrebovať, sú váha strely, rýchlosť a balistický koeficient. Každú túto jednu veličinu nájdete na stránke výrobcu alebo priamo na škatulke. Strelivo, ktoré sme zrovnávali my, určuje výrobca rýchlosť 899 metrov za sekundu, my sme namerali 829. Reálne na tabuľke, ktoré som si už pripravil, môžete uvidieť, je rozdiel v 150 metroch zhruba 1 cm, na 300 metroch je to približne 9 cm, čo nie je zásadné, ale pre streľbe na väčšie vzdialenosti alebo na precíznu streľbu je tento údaj už dosť veľmi dôležitý.
pri love na jeleňa na vzdialenosť 300 metrov tento údaj nemá nejak teda veľké opodstatnenie, lebo strieľame na naozaj veľkú plochu, ktorú asi trafíme, alebo každý strelec robí, ale kopa razy pri tom adrenalíne a rôznych okolnostiach nám vyššie pohne ruku, ako reálne tento posun je. U nás na firme robíme kompletné služby, čo sa týka nastrelenia. Samozrejme aj vytvorením balistiky, v prípade nejakých vášnivých strelcov, ktorí potrebujú strieľať a vedieť balistický pokles na väčšie vzdialenosti. Treba si potom dávať pozor na teplotu hlavne. V prípade, že už je hlaveň horúca, takže neudržíte, alebo že je značne pálivá, radšej počkajte, nechajte si zbraň vychladnúť, lebo zasa ten poctivý dobrý nástrel a môže mierne meniť a zbytočne miniete kopa streliva. U niektorých typov termovízií je potrebné dávať si nejaký žiariaci terč, aby ste videli, kam strieľate. A u takýchto výkonných, napríklad ako je náš Otus 450, bohato stačí, keď máte len na holom bielom papieri zvýraznený čierny buď krúh, štvorček. A tak je to zariadenie citlivé, že pri nahrievaní alebo pri zasvietení slnka napríklad na papier sa tá čierna farba viacej rozohreje a je to bez problémov vidieť. Nastrelujeme všetky zbrane, nie len tie z nášho portfólia. Môžete sa na nás obrátiť naozaj s hociakou zbraňou, ktorú doma v arzenále máte. U nočných videní si treba dávať hlavne pozor, oni u týchto analógových nočákov sú veľmi citlivé na svetlo. Treba vždy používať krytku na strelnici. Nemusí sa báť, nemá to žiadny vplyv na korekciu ani na presnosť. Je to presne v osi, vidíte presne to, čo máte vidieť. V prípade, že vás táto téma zaujala, neváhajte ju rozdebatovať nižšie v komentároch. Kľudne vám odpoviem na rôzne otázky, môžeme to fakt prejsť naozaj do hĺbky. V prípade, že by ste mali záujem, môžeme natočiť aj obšírnejšie video, v ktorom si vysvetlíme väčšiu problematiku. Samozrejme, službu nastreľovania poskytujeme na každej jednej predajni, či v Trenčíne, vo Zvolene, v Prešove. Môžete sa spoľahnúť na náš odborný personál, že vám to urobí tip-top.